radi, že sme mohli tento festival podporiť. Zálohový systém na Slovensku funguje už viac ako 2 roky a má veľmi dobré výsledky. Takže máme viaceré spolupráce, tento rok sme boli na veľa festivaloch a snažíme sa samozrejme ten zálohový systém prezentovať a vysvetľovať ľuďom, že prečo je dôležitý. Nielen z toho dôvodu vrátenia toho obalu a získania tých 15 centov naspäť, ale hľadiska cirkularity a ochrany našej prírody. No a samozrejme pre nás sú dôležité tieto inkluzívne akcie a podpora za handicapovaných ľudí. Snažíme sa, aby tie zálohomaty boli dostupné, testujeme ich, dáme si pozor na to, aby teda mohli aj tento typ našich zákazníkov alebo spotrebiteľov vrácať tieto obaly. Spolupracovali sme s rôznymi obcami, festivalmi a ďalšími teda partnermi, ktorí práve tieto výťažky z týchto zálohov, ktoré zbierajú na svojich podujatiach, potom používajú na rôzne dobročinné účely. A ako som už spomenul, snažíme sa teda vylepšovať aj našu sieť odberných miest, tak aby aj znevýhodnení spoluobčania mohli teda využívať tieto zálohomaty, či už sú to slabozraky alebo nevidiaci, alebo teda tí, ktorí majú ťažšiu dostupnosť do týchto zálohomatov. Takže som veľmi rád, že sme tu a takisto ako tento aj budúci rok určite radi podporíme.